Ahojte, ja som Teodor a sme v sete v Ivanke pri Dunaji a ideme točiť reklamu pre Tesco. Startujeme. Sem a akcie. Máme za sebou prvú lokačku, hrozilo nám pár našlapných míň, ale sme sa našťastie všetkému vyhli a teraz dotočené a ideme na ďalší set workout. Komplikovanejší záber na workout máme hotový a teraz sme sa presunuli do Tesca Lama, že nás čaká ďalších 6 záberov. Startujeme kameru. Kamera beží. Set, pripravený, kompárs a akcia! Jazda, akcia! Po 12,5 hodinách tu máme rep, pocity sú celkom dobré, tešíme sa do strižňa.